Ešte raz? David Horváth. A kto on je? Môj syn. A to je kto? Čo sa zachránil na Aliaške jedinej, jak spadla tá helikoptéra. Á. Kellner, najbohatší Čech. Hej, a to hej? Ten tam zomrel. Hej? A pomohli mu? No tak umrel, syn sa zachránil, ale môže na zemi prsty, má jen palec. Omrzliny, 6 hodín ležel tam. Ja neprišli im pomôcť. Keď sa ženil, 60-50 rokov. Najlepší bol Českej republiky na snowboard. Ale v roce, kdy som byl v Nemecku. Schválne tam značne David Horváth. Tak si ho nájdem, David Horváth nájdem. Schválne, čo si tam niečo je. Takže kúpil teba Kellner nejaký obraz, hej? Dobre, a Tibor Horváth? Tibor Horváth? Láto Horváth, hej? Víš, říká ti ta Anička něco, ta jeho dcera. A pozor, hej, Anka. Na tom koni. No. Tak tam chce mi dát ten obrázek, tak si viděl ten koníkom. Tak to je dárov pre mě. Ale to musí dát moje syny. A to máme dohovor. To je zvláštní obrázek. Protože... To má... Anna Kellnerová, hej? Anička. To mi chceš dať? To je darek, áno. To chystám. Áno. A ona to príjme? To dúfam. Keď to dáš darek. A nemusí prijať. To by bolo smutné, pretože môj syn ju fotí. Ja on bol jej fotograf. No, tak on fotil Kellnera. Než neumrel. No, tak to chceš darovať Kellnerovej? To chci samozrejme darovať Aničke. A to môžeš? Všetci syna.